Recyklácia odpadov nie je ilúzia. Je to výsledok funkčného systému. Dá sa merať v tonách vytriedeného odpadu, vo financiách, ktoré OZV uhradí za triedený zber a nakladanie s ním. No kľúčová je pre nás spolupráca, ľudskosť a spokojní obyvatelia. Presne toto je naša práca. OZV Naturpack priamo pomáha obciam rásť v triedení, rozvíjať infraštruktúru a vzdelávať verejnosť. Nie sme len v pozadí. Sme aktívnou súčasťou vášho systému odpadového hospodárstva. Naturpack v číslach. Triedený zber financujeme v 931 samosprávach, vrátane 4 najväčších miest, a to pre viac ako 2,2 milióna obyvateľov. Máme spracovaných takmer 2000 informačných videí, webinárov a reportáží. Sme partnerom a spolutvorcom unikátnych vzdelávacích a zážitkových programov. Vieme, že dobrý systém triedenia nevznikne sám od seba, preto neustále pracujeme na jeho zlepšovaní. Legislatívne, technicky aj edukačne. Obce sú našim dôležitým partnerom. Práve vďaka ním sa triedenie dostáva bližšie k obyvateľom. Ďakujeme za dôveru.